Nech si Turčanovci riešia svoje prúsery o samote. A keď je ublíži? Ako by sa vám páčilo potopiť manželku riaditeľa Hauptmana? Máme ženu 27, spadla z rebríka. Sa pridusila pri pôrode a nemá v pohode koordináciu. Doriči! Vy ste operovali s týmto na rukách? Ohrozili ste pacientku! Výboj! No tak stále si nič. Prosím, Noel! Prosím, bojuj! Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.